Všetko najlepšie. Najlepšie. Ale to sme ešte nedali. Všetko najlepšie. Takéto prekvapko pre mňa, počúvajte. Nevedel si? Asi mi je do placu, prepáčte. To je spoločenstvo, tieto. Krásne tu s vami, tak to teším. Som rád. Ako som vyzeral? Na toto skle maľované sme chceli, sme sa zobrali. Pani Chypá naozaj vždycky hodne oplatí všetko dobrodenie, ktoré dávaš okolo seba. Na zdravie. Na zdravie. Šťastia, milý Karle, veľa šťastia.